Pozeral si včera finále Ligy majstrov Real Madrid proti Dortmundu? Jasné, Dotko, že som pozeral. A tebe nebodaj mamka tiež dovolila pozerať? No isto sa mamky budem pýtať, či môžem pozerať futbal. No a komu si fandil? A čo teba do toho? Nič, nechaj tak. A si videl toho fanúšika, čo vbehol na ihrisko? No videl, ale to by sa nemalo robiť, Dotko. Hej, ho aj hneď chytili, bo asi nevedel behať. Mňa by nechytili. Ale no, Dotko, vieš čo, radšej mi povedz niečo k zápasu. Vieš, kto trénoval Real Madrid? Hej, viem. Tréner Ančovičky. Nie Ančovičky, Dotko. Ancelotti. Tréner Ancelotti. No a čo som povedal? Ančovičky. A vieš, kto dal prvý gól v zápase? Hej, však Karavan. Carvajal, Dotko, Carvajal. A druhý gól vieš tiež? Hej, nejaký vinový junior. Však aj ja som junior, to som mohol tiež hrať. Vinicius Junior, Dotko, takto sa volá a on je dospelý hráč, len má také meno. Jaj, no dobre. A